tak je to tu. Som v Tunise na hoteli, úspešne absolvované. Táto neskutočná cesta, ktorá trvala 41 dní, 42 technicky, aj s presunom. A je to za mnou. Bolo to najťažšie, čo som v živote absolvoval, ale zároveň aj to najlepšie, čo som mohol v živote absolvovať. Dalo mi to strašne veľa. Celkovo to teda trvalo 42-41 dní. Prešiel som okolo 1300 km. Počas cesty sa strašne veľa pokazilo, strašne veľa vecí nevyšlo. Strašne veľa som musel improvizovať. Musel som niekedy meniť trasu, nadbiehať si kilometre a veľa vecí sa skrátka pokazilo, ale vždycky som to nejako dokázal vybalancovať, vyriešiť a poradiť si, čo je podľa mňa to najdôležitejšie, aj keď niekto niekedy pôjde na takúto cestu, tak je to v prvom rade o improvizácii a nemôže človek čakať, že vždycky všetko vyjde podľa jeho predstav, ale v tom je to kúzlo a v tom je to čaro. Je to čaro vydať sa na takúto cestu, naozaj absolvovať a riešiť každodenné úplne malicherné problémy, ktoré dokážu ten deň absolútne zrujnovať a naozaj každý deň sa s nimi vysporadovať, či už, že človek nemá vodu, nemá nabitý telefón, je zle vyspatý, bolí ho niečo, svalovicu má, plusgier má, hociaký úplne banálny problém dokáže ten deň absolútne narušiť a naozaj každý deň sa s týmto vysporiadať není ľahké, ale keď si človek dobre nastaví hlavu a naozaj ide za tým každý deň, vie, že musí prejsť tie kilometre a naozaj sa kusne, tak myslím si, že s takýmto nastavením sa dá prejsť hociaká vzdialenosť, nielen 1300 km, kľudne by sa dalo aj vyššie, ale to už je o pripravenosti daného človeka, ako je nastavený, ale každopádne princíp je stále rovnaký, vždycky treba vstať, prejsť tie kilometre, nabrať sily a ďalší deň znova. A samozrejme ďakujem každému za podporu, či už finančnú, alebo emočnú, alebo hociakým spôsobom podporil, dal like, dal follow, zdieľal. Veľmi mi to pomohlo, každý dobrý ohlas ma pozbudil, veľmi mi to pomohlo, takže ďakujem všetkým a možno sa niekedy v budúcnosti ešte vidíme a pokračujeme, takže zatiaľ čaute.